Ako prvé si ukážeme uvoľňovaciu polhu na hornú časť, horné vlákna musculus trapezius. Budeme robiť 3 až 4 opakovania na každú stranu. Čiže urobím predpätie, pozerám sa doprava, urobím nádych, 10 sekúnd zadržím, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pozriem sa doľava, výdych. Cítim, ako sa mi pekne všetko uvoľňuje. Hlavu nedotlačam, ani ju neuvoľňujem. Stále držím to predpätie a opakujem zase. Nádych, 10 sekúnd. Tak, vystriedáme strany, urobím úklon a idem zase, pozriem sa teraz doľava, nádych, 10 sekúnd zadržím, doprava, do zeme bude výdych. Ešte raz. Takto sme si uvoľnili horné vlákna musculus trapezius. Ďalší sval, ktorý býva často preťažený, napnutý, hypertonický, je sval musculus levator scapulae. Čiže dozadu ruka, predklon, rotácia, aby som cítil sval a idem. Nádych, pozriem sa očami, hlavu nechám v tomto mieste, nádych, 10 sekúnd zadržím a pozriem sa pod pazuchu a výdych. Nádych hore, 10 sekúnd, výdych pod pazuchu. Máme 4 krát, to isté urobíme na druhú stranu. Ruka dozadu, vyrotovaná a idem predklon, pod pazuchu a idem. Nádych. Nádych. Tak, to bolo uvoľnenie musculus levator scapulae a prechádzame k tretiemu svalu, alebo svalom, to sú musculi scalae, čiže rotácia, záklon a idem. Nádych, 10 sekúnd zadržím a dole doprava výdych. Nádych, výdych, nádych, výdych, ešte raz rameno, aj keď si ťahám kožu, rameno je stále dole, nedvíham ho. Výdych.
Výborne, a ešte nám ostala druhá strana, keďže všetko sú to párové svaly. Máme ich na oboch stranách, čiže natiahneme od kľúčnej kosti smerom nadol, urobíme rotáciu, záklon a ideme nádych. A výdych. Nádych. A výdych. Nádych. Ešte raz. Dávame pozor, aby pohyb bol čisto len s očami, aby sa nám nehýbala aj hlava. To by bolo na dnes všetko. Ja sa teším na vás pri ďalšom videu, kedy verím, že sa zase spolu niečo naučíme, niečo si vysvetlíme a budeme sa na vás tešiť. Tak sa majte.